Najmä Novomešťanmi využívaná poliklinika na Tehelnej sa topí v dlhoch a hrozí jej krach. V súčasnosti prebiehajú viaceré súdne spory o neuhradené faktúry dodávateľom, ktoré budú pre ňu likvidačné. Navyše budova polikliniky si vyžaduje rozsiahlu rekonštrukciu a modernizáciu. Na otázku hypotetického zrušenia polikliniky ľudia reagovali takto. Sice ja bývam v Jarovcách, ale chodíme sem k lekárovi a hneď v lekárni blízo všetko a lieky, čo ona potrebuje žena. Toto by nebolo dobré. No to by mi dosť nevyhovalo, lebo je to blízko bydliska, takže aj s malou, aj so sebou je pre mňa pohodlné chodiť tuto. To ľudia potrebujú, to sa nedá jednoducho. Kde budeme chodiť? Fond národného majetku, ktorý je vlastníkom 100% podielu akciovej spoločnosti Poliklinika Tehelná a.s. ju navrhol predať výberovým konaním. Pod svoje krídla si ju chce vziať novomestský starosta. Do tohoto kroku osobne chcem ísť a verím, že nájdem podporu aj u poslancov. Všetci zhodne tvrdia, že zdravotná starostlivosť tam má byť zachovaná, riešenie však iba hľadajú. Spoločnosť už nie je v súčasnosti schopná uhrádzať ani svoje záväzky a nie je schopná ani produkovať nejaké príjmy, ktoré by jej vlastne umožnili prevádzkovať tieto zariadenia alebo nejakým spôsobom investovať do rozvoja. So slovami zástupcu Fondu národného majetku nie celkom súhlasí súčasný predseda predstavenstva Polikliniky Tehelná Valerián Potyčný, ktorý je vo funkcii od septembra 2010. V súčasnosti, čo sa týka hospodárenia po vypovedaní nevýhodných zmluv, urobení nových dodávateľov, cashflow sa dá povedať, sme na nule, vieme uhradzať všetky svoje záväzky volajúce splatnosti, to znamená, poliklinika bez väčších problémov by vedela fungovať, pokiaľ by sme nemali na krku staré súdne spory, ktoré sú naozaj veľmi, veľmi vysoké. Vysoká suma je za nich. Súdnych sporov o nezaplatené faktúry od dodávateľov je viac. Sú to väčšinou spory s dodávateľmi, ktorí niečo reálne dodali, urobili a nebolo im zaplatené. Z tohto hľadiska šance Polikliniky Tehelná na úspešnosť týchto sporov je minimálna. Najväčší dlh v hodnote 500 000 eur má poliklinika voči SPP. Je to suma, ktorá je minimálna, ktorú vy spomínate, tých 500 000 eur. Celková suma za tieto súdne spory, ktoré nám zanechali bývalé vedenia, sa môže vyšplhať do 1,5 milióna eur. Akciová spoločnosť Poliklinika Tehelná vznikla transformáciou zo štátneho podniku v roku 2005. Ani predtým, ani potom, ani jeden rok nemala vyrovnané hospodárenie. Prvý rok, za ktorý sa vyrovnané hospodárenie dosiahlo, bol rok 2010, ale aj to kvôli tomu, že bývalý riaditeľ predal pozemky, ktoré patrili k Poliklinike Tehelná. Ináč to hospodárenie za všetky obdobia bolo mínusové. Zdá sa, že doterajší nezáujem kompetentných o transparentnú privatizáciu polikliniky a nehospodárnosť zo strany jej bývalých vedení neboli náhodné a slúžili jedinému účelu – tunelovaniu polikliniky. Boli podané viaceré trestné oznámenia a sú riešení polície. Dlhy polikliniky treba v čo najkratšom čase riešiť. V roku 2011 už teda nie je možné tento scenár zopakovať. A ďalšie oddiaľovanie výberu investora do spoločnosti Polikliniky môže mať v súčasnom období už iba katastrofálne následky. S návrhom na bezodplatný prevod majetku Polikliniky do rúk mestskej časti prišiel novomestský starosta. Kým ju totiž mestská časť nevlastní, nemá na ňu žiadny dosah. V tejto chvíli nevieme, ako to spravíme, len vstúpili sme do rokovania s fondom s cieľom zachovať Polikliniku a prípadne sa aj uchádzať o jej vlastníctvo. To však znamená prevziať aj všetky dlhy, ktoré po sebe nechali bývalé vedenia Polikliniky. V tejto chvíli vieme iba o dlhu vo výške orientačne 500 000 eur voči SPP. A o iných dlhoch nevieme. Samozrejme, v tejto chvíli je našou úlohou urobiť niekoľko stretnutí, zistiť, aký je reálny stav. Finančné prostriedky mestská časť má. Otázka, či poslanci povedia, že tie náklady, ktoré od nás budú vyžadované, či sú pre nás priateľné. Nemáme ambíciu vyslovene niečo vlastniť, ale ak to bude nevyhnutné, preto by sme tie služby zachovali, tak do tohoto kroku osobne chcem ísť. Fond národného majetku sa rokovaniu s mestskou časťou nebráni, ale pri tých rokovaniach, aby mestská časť už dopredu deklarovala svoj zámer, či už investičný zámer ďalšieho rozvoja polikliniky, ktorý musí byť aj krytý financiami alebo nejakým schopným a životaschopným investičným zámerom, ktorý by polikliniku jednak dostal z tej finančnej krízy a hospodárskej krízy, ktorej teraz je, a jednak aby nám
aby predstavil vlastne svoj zámer, ako bude ďalej rozvíjať túto polikliniku. Zámer mestskej časti prevziať zodpovednosť za fungovanie polikliniky je oprávnený, prináša však sebe riziko zadlženia novomestskej pokladnice. Riziko môže byť aj v tom, ak sa zmení trebárs starosta, miestne zastupiteľstvo a bude chcieť trebárs predať túto polikliniku súkromnému investorovi, aby sa nestalo náhodou to, že mestská časť nakoniec dostane menej peňazí, ako do toho investovala. Už v minulosti bola snaha o získanie polikliniky Tehelná AS, a to Bratislavským samosprávnym krajom, to znamená župou, tá je v hre aj dneska. Samozrejme je viditeľné a je jasné, že aj mestská časť sa zaujíma o túto polikliniku, pretože spádová oblasť jej obyvateľov tam patrí. Ja by som to hodnotil takým spôsobom, že táto poliklinika v rámci Fondu národného majetku je určená na predaj. Vláda bude rozhodovať o tom, či sa bude predávať alebo nie. V prípade, že áno, bude predaná, v prípade, že nie, Fond národného majetku povie, akým spôsobom sa s ňou naloží. Príklad z odložovania a odštátňovania nemocníci môžeme brať zo západu. Vo vyspelom svete sledujeme tento trend odštátňovania zdravotníckych zariadení a koná sa to rôznymi spôsobmi, buď to prechodom na samosprávy, to sme sledovali aj na Slovensku, veď veľa menších a stredných nemocníc prešlo na obce VUCčka. Potom je tu taký systém, aký predviedli vo Veľkej Británii nedávno a zadlžené nemocnice prenajali dlhodobo súkromnému investorovi, ktorý má na starosti ozdraviť túto nemocnicu a potom sa uvidí, že či sa vráti späť do štátnych rúk alebo sa bude privatizovať. A tretia možnosť je privatizácia súkromnému investorovi. Problémovú situáciu s poliklinikou budeme sledovať aj naďalej. Na teraz by tam však zdravotná starostlivosť mala byť zachovaná.